Čaute, tu je Peperodza, vítajte pri rozhovore s Jakubom Gogom. Ty si bú. Ale ja to mám fakt zapnuté. Ach, ty si kret. OK, takže čo nám povieš o tom, že kopíruješ Goga? Nič, lebo on mňa kopíruje. Ale jasné, no hovor, priznaj sa. Čo som sa už priznal. Neboj, nikomu to nepoviem. Vôbec. Fakt, však ja to nikomu nepoviem. Jasné, no. Však ja to ukážem, to video, to neznamená, že to niekomu poviem, chápeš? Aha, to je úplne veľký rozdiel. No však hej. OK, takže otázka prvá. Kedy ste si naposledy honili? Úprimne. OK, otázka druhá. Koľký maximálny level ste dosiahli v Naruto arene? Ježiši, ty závislak. No hovor. 21. OK. Tretia otázka. Čo by si robil, kebyže získáš 10 kvadriliónov eur, čo je že toľko peňazí, koľko není ani na celom svete dokopy. Čo by ste robil? Dal ich vám. Ďakujem, ste veľmi skromní, ale tak ja mám 11, takže mi to je jedno. Aha, jasné. A posledná, final, ultra mega otázka. Ste panic? Ako sa to vezme? Ďalšie spravodajstvo s Peperotom uvidíte. Budúci, počkaj, dnes je aký deň? Dneska je streda, ne? Ne, štvrtok. Ja som to vedel. No nie, to bolo včera. Uvidíte budúci štvrtok. Majte sa. Suck my dick.